Vítajte vo FISA Cars. Pre mnohých z vás môže byť elektromobil symbolom úspornej a rodinnej jazdy. No nevždy je to tak a dnes tu máme jednu výnimku, na ktorú sa pôjdeme spoločne pozrieť. Špeciálne vozidlo je tento jedinečný Mercedes-Benz EQS 580 v tejto originál úprave od Brabus, ktorý je momentálne na trhu jazdených vozidiel jediný kus. Ako môžete sami vidieť, spracovanie interiéru je naozaj veľmi luxusné a zároveň aj veľmi športové, napríklad takýmito doplnkami ako je šedá Alcantara spoločne s červeným prešívaním. A samozrejme tu máme aj zachovaný ten štýl EQS, čo znamená tieto obrovské obrazovky, na ktorých máme naozaj všetko. Nemôžeme samozrejme zabúdať, že ide o kategóriu limuzíny a teda najväčší priestor a najväčší komfort majú cestujúci práve tu vzadu. Ako môžete vidieť, máme tu 13-palcové obrazovky, takéto ovládanie, kde si môžeme ovládať napríklad strešné okno, masážne sedačky a ďalšie funkcie tohto vozidla. Samozrejme aj zadné sedačky sú ventilované a vyhrievané a elektricky nastaviteľné pre väčší komfort. Vďaka úprave Brabus teda toto vozidlo spojuje dokonalú športovú jazdu s dokonalým luxusom a pohodlím, ktoré ponúka vozidlo EQS základ. Nabíjanie takéhoto vozidla z 20% na 80%, čo je ideálny rozsah nabíjania tejto batérie pre dosiahnutie najlepšieho využitia a zdravia, trvá pri 11 kW nabíjačke doma okolo 6,5 hodiny, no na rýchlo nabíjačke napríklad na pumpách pri jazde na diaľnici to vieme mať aj za 20 minút. Samozrejme toto auto odlišné od ostatných modelov EQS je táto nádherná originál Brabus úprava, ktorá je na tomto aute urobená. Karbonové krídlo, celé auto v matnej PP fólii, no a najkrajšie sú na tom tieto 22 Brabus monobloky. Ak sa vám toto auto zapáčilo a mali by ste o ňo záujem, neváhajte prísť k nám do showroomu FISA Cars v Rovinke a radi vám ho ukážeme.